Jakože tri nepijú? Napili sme sa. Musíte. Ona nepije, tá nepije a ja som si šľahla veru a čo? Carpaccio sa povie cvikle. Ona povie názov carpaccio, ja že nejaké honocné jedlo a ona mi donese červenú repu a od rana som nejedla. Hľadím na tie hryby, bože môj, to čo mi tu nazbierali dali. To je tak dobré, vynikajúce, ohromené. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.